Daj nejaký vtip. Tiež tak raz títo turisti išli už na salaž a bača tak pozerá. Viete, ako na salaši už my chceme mať ten kľud, na, keď ste na tých holiach, tak človek, keď vám príde, tak dá kedy pôjde batiť, ale teraz už aj taký svoj kľud chceme mať. No už tiež sa tak redikali hore do toho kopca a išli sa vody napiť. A bača im kričí, nepíte tú vodu, tady reku ovce chodia, seru do tej vody, toto. A ten sa tak podvihova, že to pane bačo, pomaly pi studená je. Ale počkaj, aká záplava odtiaľ to príde, bačovské. Bačovské? Počkaj. Všetky sú neslušné. Hľadám nejaký priechodný. A ja také mám ťažko teraz. Ale sú všetky také. Bačo je opretý. O tú kolibu a grcia. A hovorí, čo grcia, že hovorí? Oj, tri halušky som zjedol, dúmám škoda rič piniť. Ja som počul, ako dojde starý pán, idú dievčence okolo baču a teraz kričia, dedo, kudy sede náš ďar? Nepočujem dievčatá hlasnejšie. Kudy sede náš ďar? Dievčatá, už starý som, bača, nepočujem hlasnejšie. Náš ďar, dedo, náš ďar, náš ďar, dievčatka, náš ďar. Toľko viem iba ja.